No, pokiaľ chcete byť IT architektom, IT analytikom, konzultantom a predtým, než sa programuje, tak sa na začiatku robí zber, analýza požiadaviek, robia sa modelovacie práce. Jeden z základných jazykov, ktoré sa k tomu používajú, je UML, to znamená unifikovaný modelovací jazyk. Máme k tomu niekoľko nástrojov, ktoré vám chcem dať do pozornosti a ten, ktorý by ste si, si mohli aj rovno potom prakticky vyskúšať, je rovno ten prvý pán a to je Star UML. Ten sa vybral, pretože je multiplatformový a aj keď je štandardne platený, vy ho môžete použiť do veľkej miery zdarma a aj s generovaním zdrojových kódov. Takže prvý panel je star UML, ktorý je výborný. Dokonca má okrem UML integrované aj vývojové diagramy, to znamená flowcharty, je tam dokonca BPMN. Ďalší veľmi robustný a pekný nástroj je, je Microsoft Vizio, verím, že ste o Viziu počuli bežne ľudia, keď používajú Microsoft Office, používajú Word, Excel, PowerPoint, ale vo Viziu takisto sú k dispozícii priamo nástroje a kategórie, ktoré sa týkajú softvéru, databáz a rovnako vývoj diagramov. Takže tu keď dám software a databáza, tak tu je, že komunikácia, UML, nasadenie UML, prípad použitia UML. Čiže toto je klasický use case a tu je potom diagram tried alebo je tu sekvenčný UML diagram stavový state. Takže toto, čo napríklad by som teraz klikol, nie je nič iné ako základný diagram tried v jazyku UML, ktorý máme priamo napríklad vo Vizio. Vizio je platený nástroj, ktorý stojí 600 až 900 eur, čiže nie je to úplne najlacnejšie a neumožňuje bezprostredne generovať zdrojové kódy. Existujú síce na to niekoľko doplnkov v jazyku VBA, ale väčšinu sú platené. Takže to je len nástroj na modelovanie. Ak chcete niečo super, čo dokáže generovať zdrojové kódy, tak asi najlepšia vec, ktorú môžem odprúčiť ako architekt, je Enterprise Architekt od spoločnosti Sparks. Toto je proste kanón, čiže keď sa budete živiť tvorbou, modelovaním softveru, tak toto je to najlepšie, ako hovoria bratia čo sa dá požídiť. Takže keď si dáme takto, že Sparks, hovorím Sparks, alebo rovno Enterprise Architect, tak sparksystem.com je priamo stránka, kde si viete aj mimochodom stienu, potom aj free trial verziu, keby si chceli vyskúšať. Vidíte, má to okolo 300 MB. Je to k dispozícii potom aj pre Mac, pre Linux, síce cez Vine, ale lepšie ak nič. Toto je asi tá najlepšia aplikácia, ktorá existuje pre architektov, ktorú používa aj slovenský government, aj americký, aj britský, aj európsky. Takže toto je to top, čo sa dá zohnať. Ja napríklad mám túto professional edíciu, tieto vyššie corporate sú väčšinou pre týmy, takže keď si dáte Comper edition, tak toto väčšinou nejakých 200-300 euro, dolárov si môžete pripraviť. Existuje rozdielne, že štandardná a floating. Floating je tzv. plávajúca, že si ju môžete použiť na aj iných, iných počítačoch a tu je potom rozdielne podľa funkcionalít, podľa toho, čo chcete. Je to asi najrobustnejší software, aký existuje pri modelovaní a tak ďalej, to aby ste si robili obrázok. Takže toto je ono. Tuto keď si dáme pricing, toto je tá profesionálna verzia, ktorú používam napríklad ja, pokiaľ nerobím v týme, že mi to stačí pre mňa ako pre konzultanta. Takže vidíte 229 až 299. To je vstupný ako keby poplatok a po roku, keď vám príde predloženie, tak to býva ešte o niečo menej. Teraz rozmýšľam, naposledy som to tuším platil nejakých 190-180, musel by som pozrieť na faktúru, ale to, aby ste vedeli, že toto je ako keby, toto je dielo. No a keď chcete niečo zdarma, tak máme tu UML-ED, to je priamo v prehľadači, to je nástroj na modelovanie, ktorý môžete použiť, aj si ho viete potom stiahnuť. Je tam integrácia priamo do Eclipse, do vývojového prostredia, takže toto je jeden z nástrojov, ktorý sa použiť zdarma. A ja by som bol rád, aby ste si minimálne, čo odporúčam, stiahli, aby sme mohli potom s tým pracovať, tento star UML. Tento sa vybral preto, že dokáže pomerne hodne veľa vecí, dokáže generovať zdrojové kódy a aj, aj pre Windows, aj pre Mac. Takže keď pôjdete na stránku star UML IO, akože input-output, tu máte download for Windows, takže si ho rovno dajte stiahovať, on má nejaký 164 MB, takže skúste si ho potom prosím vás nainštalovať. A odmenou za to budú UML diagramy. Keď budete robiť aj databázy, tak tam máte entitno diagramy. Sú tam aj myšlienkové mapy pre študentov, dataflow, vývojové. A v tej pro potom edícii sú dokonca aj BPMN, AVS, SCO a dajú sa tam dokonca robiť prototypy a wireframy drôtené modely. No, je to teda cross platform, preto som to vybral, čo akože veľmi šikovné. A keď si ju nainštalujete, inštalácia typu ďalej, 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 však môžeme si to spustiť, tak toto vyzerá, keď si to potom spustíte. Ono jediné, čo vás na začiatku bude otravovať, že poviete, že ďakujem za skúšanie starú ML. Toto je neregistrovaná verzia. Že chcete si ju kúpiť alebo chcete pokračovať v testovaní. Len dáte Evolay a on vás nejá na pokoji. A to je všetko. Len hore budete mať zatiaľ napísané, že star UML unregistered. A potom keď sa registrujete, tu na keď dáte help, tak tu vložíte licenčný kľúč, že všetko je dobré. Ale platí, že on vás mimochodom nebude akože štandardne nejako otravovať. Len tu bude hore napísané neregistrovaný. Inak vás nebude otravovať. Vy keď si to star UML nainštalujete, budete môcť rovno v podstate modelovať, ale ja vám odporúčam tu na v tejto časti extension, tu sú rozšírenia pre príslušné programovacie skriptovacie jazyky. Takže, keď budete programovať v Pythone, v podnej časti tento Minkuli uh, Min vytvoril rovno rozšírenie, vidíte, 43 tisíc ľudí to stiahlo pre generovanie zdrojových kódov z tých UML-iek. Keď budete robiť Ruby, je tu Ruby, JavaScript, PHP, C++, C Sharp, Java a tak ďalej. Prípadne markdown robíte dokumentáciu. Takže tu, kde máte Python, idete sem a tu nájdete rovno... Dokonca je tu aj pekne návod, že ako sa to dá celé akože vyklikať, že nemusíte si tu stiavať nejaké zdrojové kódy. Takže keby sme sa vrátili do tohto starú ML... Tak tu na v tejto časti tool je extension manager, to znamená manažer rozšírení. On vie automaticky si odtiaľ to, že uh -huh, tak ja by som chcel tu na napríklad Python alebo Java alebo čo chce. Napíšeš Python. Ja bol som moc rýchly. Takže ešte raz. Takže tu na ideš a píšeš to, čo chceš. Alebo to vieš nainštalovať z url -ky. No, takže tu na v tej časti install, keď to bude nainštalované, už to nainštalované a tu si môžeš vybrať, všetky rozšírenia C Sharp, PAP, toto je napríklad normálne pre Postgre PSQL, takže tu si vyberiete ten, ktorý si chcete nainštalať. Takže tu si dáme Python, install a už to fiči. Vidíte, ani nemusím naťahovať ruku. Dám reload a máme to, dáme evaluate. Takže tu na, v tomto, tejto časti tool už bude pekne nové, že Python, že generate code. Toto vám bude pekne generovať zdrový kód v jazyku Python na základe toho UML diagramu, napríklad class diagram. Ak vás nevá, ako to generuje, tu si viete vybrať, že čo tam má byť v tom zdrovom kóde, aké má byť odsadenia, či tam bude dokumentácia, všetko si viete upraviť. Takže tu na v tejto časti Tool Extension Manager si môžete potom, ja neviem, chcete robiť to budúcná, ja im Java, C Sharp, PHP, takže tu nadáte proste install a idete tuto to nejakú zavriem, chcem ešte PHP. Potom budete robiť Postgre databázy, že chcete generovať aj PSQL, zdrojový kód, respektíve kód pre prácu s dátami. Tu máte Django, to je jeden z najpodstatnejších uh, frameworkov pre prácu v Python, ak robíte webové aplikácie, Ruby, Java samozrejme. Takže takto si nainštalujete všetky tieto rozšírenia, prípadne C++, to znamená, do ktorých tých jazykov chcete mať generovanie zdrojového kódu. Takže vidíte, že treba potom to reštartnúť, čo znamená lopatisticky vypnúť a zapnúť. Takže vypnem a zapnem. Otvorím starú ML. Tak dáme len EvoLite. a tu na v časti Tool, vidíte, ak sa mi to krásne rozšírilo. Modeluje sa veľmi jednoducho v predvolnom stave tam máte pripravené triedy. Takže tu na keby kliknem na klasu, kliknem na tento kanvás a mám klasu. Ja neviem, mal by som triedu produkt, napíšem produkt a máte produkt. A ja som si teraz ten grid vypol, vo časti view máte, že show grid, vy tam možno ten grid máte. Presúvate triedy, funguje tu aj ctrl koliečko myšky, ak potrebuješ zoomovať. Takže takto jednoducho som si spravil triedu. A mal by som, myslím si, konkrétny produkt. Môžeme ešte spraviť to, že mali by sme tam napríklad, že Python, akože kurs Python. Môžeme to rovno spraviť aj konkrétne ešte, aby sme mali nejakú jednu ukážku. Že to by bol produkt, ale bol by to rovno kurs. Povedzme, že by som to takto vymyslel. Takže keď budete mať dve triedy a budete chcieť robiť medzi nimi vzťahy, pod tým trieda nájdete väzby. Asociácia, direktívna asociácia a tu nájdete generalizáciu. Vždycky idete od podtriedy k natriede. takto to natiahnete, voľa, máte dedičnosť. Keď robíte dvojklik na niektorú z týchto objektov, tak je tam taký, že log. Toto vám umožňuje takto vyklikaním rýchlo vyrobiť veľa tried, čo je veľmi šikovné. Escapeom to potom zrušíte, alebo tu na znovu odkliknete. Tak, keď chcete nejakú trídu vymazať, dáte delete, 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 delete. Takže takto krásne si tu žijeme. Povedzme, že ten kurs Python by mal ja neviem, nejaký obsah, osnovu, takže by som si mohol potom medzi tým vytvoriť, že aby ten kurs bol kurzom, tak by mal, tu na keď sa pozriete, máme kompozíciu. Čiže teraz odkiaľ kam ťahám? Tia, Čiže od časti k celku to som tam naťahol kompozíciu, lebo keď máte kurz, tak bez obsahu kurz asi nedáva on veľký zmysel. Alebo by som si, ja neviem, vyrobil, že okrem obsahu by tam bol lektor, alebo by tam bol, ja neviem, okrem obsahu my tam máme anotáciu. Takže takto by som si povytváral triedy, ktoré sú k tomu relevantné. A tu na kompozícia časť, celok, časť, celok. Takže takto si to pekne ponaťahujete a máte pekné, jednoduché kompozície, prípadne agregácie, ak by ste chceli. Takýchto tried by som si mohol urobiť. Máme kurzy na Python, máme, vymyslím si, aj kurzy na Java. Prípadne si môžeme ešte vytvoriť jednu takto klasu. Dám to takto hore. Mali by sme kurz na databázy alebo MSQL. Je evidentné, že toto sú špeciálne prípady toho kurzu. Takže by som si tam natiahol ešte tú generalizáciu. Generalizácia opäť k podtriede k na, od potriedy k triede. Opäť to isté, tu si vyberiete generalizáciu od podtriedy k natriede. Tak, tak to pekne modelujete. Nielenže môžem modelovať takúto jednoduchú abstrakciu a keď vrajete dvojklik, tak vieme sem potom pridávať aj atribúty. To znamená, urobíte dvojklik a tento v ako keby naklonený obdlžník sú atribúty, sú vlastnosti. Čiže ja neviem, ten kurz má názov, kliknem na plusko, má cenu a má lektora a tu už vidíte, že má lektora, OK. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže takýmto krásnym spôsobom si tu žijeme v tomto starom, ale na podobnom princípe to funguje inak aj vývoje prostredia ako sú, teda Eclipse, videli ste ten star UML, Visual Studio, ak máte Ultimate verziu, tam je podpora UML, -ka. aj v NetBeans -e existujú doplnky ako Plant UML a množstvo iných, ktoré majú rozšírenie na prácu s uml -kami. Takže veľa firiem, keď má vízio, môžete použiť vízio. Vývojárske firmy hlavne využívajú Enterprise Architect, ktorý je teda platený, treba si pripraviť nejakých do 300 euro. Ak chcete byť IT architekt, prípadne môžete začať pokojne starú UML, ktorý je bezplatný a dokáže aj generovať zdrojové kódy, len si treba doinštalovať cez cesty rozšírenia príslušnú podporu programovacej jazyka. Takže môžete si vyskúšať starú UML a nezabudnite v tých extension si doplniť tie rozšírenia. Takže bavili sme sa o UML nástrojoch, čiže nástrojoch, ktoré majú podporu práve vizuálneho grafického jazyka UML to znamená na unifikovaný modelovací jazyk. Nainštalovali sme si starú UML, prípadne som ukázal Vizio alebo Enterprise Architect. Troška sme použili to starú ML a doplnili sme si do neho podporu pre generovanie zdrojových kódov, čo je super. A my ho potom budeme následne používať na to, že pripravíme si, vám ukážem aj nejaký vzor, že prejdeme si tie väzby, to znamená takto si prejdeme, že ako to budete pekne modelovať, čiže takto, keď navrujete nejaký aplikáciu, informačný systém, nejaký enterprise resource systém, crm a tak ďalej, tak samozrejme začnete tým, že pripravíte si triedy, entity, ktoré tam budú, aké tam budú atribúty, aké tam budú väzby a tak ďalej. Či takto v skratke fungujete, aby ste najprv pripravili model s diagramami a potom následne píšete kód. Kód v zmysle toho, že z toho uml viete vygenerovať tú zákonu Mustru, tú konštrukciu tých tried, dokonca aj niektoré tieto atributy a za predpoklad, že ten nástroj je šikovný, aj tieto metódy, to chovanie tie definície, vrátanie ličnosti a potom už, už priamo programujete tú implementáciu tých, či už property, vlastnosti, ale hlavne tých definícií.